Hľadá sa lepšie bývanie pre deti. Zatiaľ jedna dcéra. Prečo odchádzate z Bratislavy a kam? S presunom do Dunajskej Stredy. Máme tam veľa kamarátov, sestra mi tam býva. A domček teda by mal stáť na pozemku minimálne 7 árov. Uh-huh. A veľký by mal byť? 4 izby a viac. Po akú cenu? Tých 180. To bude váš finančný strop. Uh-huh. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.